My jsme si už v rámci podcastu jsme tu pro vás ukazovali několikrát, ako využít technologie Power Platformy a jedna z těch ukážok byla i možnost využívání tzv. Power Apps. A v této části vám právě chceme ukázat, jako jednoduché je začít využívat Power Appky. A teraz na pozadí bude bežet video, které vlastně ukazuje, ako vytvořit velmi jednoduchou aplikaci na zachytávání kilometrů na autě. A tyto dáta se vlastně potom automaticky presouvají do sdíleného Excelu. Takže jedná se o velmi, velmi jednoduchý scénar. A toto video je zrychlené 15krát a má dĺžku 1 minuty. Takže tu navidíte ukážku, ako jednoduché je vytvoriť mobilnú aplikáciu do telefónu, ktorú môžu mať vaši zamestnanci kedykoľvek so sebou a môžete ju využívať napríklad na to, aby zachytávali tie data. Rozdiel oproti klasickému Excelu je minimálny v tom, že viete sledovať a nejakým spôsobom kontrolovať tú datovú kvalitu, to znamená tie vstupy. A zároveň, čo môžete robiť, je to, že ten užívateľ na konci stále používa tú istú jednu aplikáciu, ale vy viete presmerovať tie data tam, kde potrebujete. To znamená, vo výsledku to vôbec nemusí byť Excel, vo výsledku to môže byť nejaký ERP systém alebo niečo ešte viacej zložitejšie. Tak my sa už blížime ku koncu k tejto ukážke. A vidíte, že boli vytvorené tri obrazovky, nejaká úvodná zachytávanie parametrov. A takto potom vyzerá výstup. Môžete si to otestovať priamo vo webovom prehľadači. A vidíte, že vlastne dáta o užívateľovi sú automaticky natiahnuté z Active Directory, takže ten užívateľ tam reálne vypisuje len tú HPZ-ku a stav kilometrov. Dokonca aj to vozidlo by nemusel vyberať alebo vyklikávať, ale bolo by možné tú informáciu dotiahnuť z iného systému. Ale kvôli jednoduchosti sme si ukázali, že to môže vyzerať takto. A čo sa deje na pozadí je to, že tá Power Appka to vklada do nejakého zdieľaného Excelu, ktorý máme na OneDrive alebo v SharePointe. V tomto príklade to mám na svojom OneDrive. No a takýmto spôsobom vám tie dáta zapisuje a už s nimi viete potom nejako manipulovať, vytvárať si nejakú analytiku alebo spúšťať ďalšie procesy. Tu je ešte reálna ukážka na mobilnom zariadení. A dostať to na mobilné zariadenie užívateľov znamená v podstate iba jednu vec. A to je kliknúť na uložiť, publikovať a vyberiete, ktorým osobám sa daná Power Appka ukáže. A ak majú správnu licenciu, tak môžu začať.